David mal 14 rokov, keď ho uniesla ozbrojená skupina. Bol som doma s mamou, keď do nášho domu vtrhlo 8 ozbrojených mužov. Povedali, že bezo mňa neodídu. Keď ma vyviedli von, mama začala strašne plakať a kričať. Bratia to začuli a utekali za ňou. Vojaci mojich bratov zabili. Davida odviedli na vojenskú základňu. Dostal som zbraň a uniformu. Po týždni tréningu Davida prinútili ísť bojovať. Bál som sa, ale musel som byť statočný. Nerad myslím na to, čo som musel urobiť. Ľudia, ktorí na silu brali so sebou, sa bránili. Plakali. Bol som bezmocný a musel som počúvať rozkazy. Tieto deti ako keby nemali právo na normálny život, normálne detstvo alebo vzdelanie. Nezatvárame predtým oči. Čo keby sa to dialo u nás? Čo keby takto vychovávali slovenské deti?